Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho webinára zo série ESG Focus. Moje meno je Daniel Rabina a som spoluzakladateľom ESG klubu. Platformy, ktorá vznikla pre firmy, ktoré majú záujem networkovať, vzdelávať sa alebo inšpirovať sa v téme ESG. ESG klub vznikol v máji tohto roka a približne do dnešného dňa do neho vstúpilo takmer 85 členov. Treba povedať, že ide o firmy rôznych veľkostí, od malých startupov až po firmy, ktoré patria medzi veľkých hráčov, či už v oblasti bankovníctva, energetiky, retailu alebo realít. Všetky tieto firmy spája okrem samotného záujmu o tému ESG, samozrejme aj téma udržateľnosť. Ale čo je dôležité povedať, že niektoré z týchto firiem vstupujú do ESG klubu aj preto, lebo majú povinnosť vykazovať udržateľnosť podľa smernice CSRD. A pre niektoré firmy je to napríklad téma lepšej konkurenčnej pozície v rámci dodávateľských reťazcov, keďže dodávajú pre veľké firmy. Ak vás myšlienka ESG klubu zaujala, viac informácií môžete nájsť na našom webe esgklub.sk alebo na LinkedIne. My sme sa rozhodli, že tento rok zastabilizujeme počet členov ESG klubu na čísle 100, takže momentálne máme k dispozícii ešte približne 15 voľných členstiev. No a teraz prejdeme k téme dnešného webinára ESG Focus. Keď sme premýšľali, čo by mohlo byť tou témou alebo tým leitmotívom, tak opäť to nebola náročná úloha. Všetci vieme, že sme po historicky veľmi suchom a taktiež horúcom lete a už asi každému je jasné, že to jednoducho tento jav musí súvisieť aj s klimatickými zmenami a ťažko to môže niekto poprieť alebo ťažko to môže niekto prehliadnúť. Takže ten leitmotív dnešného webinára sú práve klimatické zmeny. No nikto z nás, čo tu sedíme, nie je klimatológ, tak sme si povedali, že sa na tú problematiku klimatických zmien pozrieme trochu iným spôsobom, ktorý je nám možno bližší, teda spôsobom alebo pohľadom cez biznis alebo cez podnikanie. Aj preto sme si, keď sme spolu s kolegami a s hostiami tvorili obsah dnešného ESG klubu, položili tú základnú otázku, že aký vlastne majú vplyv klimatické zmeny na podnikanie, alebo tak trošku katastrofickejšie povedané, či vôbec firmy a biznis a keď už, tak ktoré firmy a ktoré biznis prežijú klimatické zmeny. Ja som veľmi rád, že o tejto téme sa môžem porozprávať s odborníkmi, ktorí majú v tejto problematike naozaj veľmi blízko. Začnem dámou, teda vítam medzi nami Danku Daubnerovú, ESG senior produktovú manažérku pre oblasť firemných klientov v Tatrabanke a Peťa Plocháňa, odborníka na posudzovanie klimatických rizik pre finančný sektor. Ešte skôr, ako vám dám Danka a Peter slovo, tak rád by som sa vrátil k divákom, ktorí nás nesledujú. Sme naozaj veľmi radi a veľmi vďační, že sa vás opäť prihlásilo veľmi veľa. A práve preto sme si povedali, že by sme radi s vami opäť hneď na úvod tohto webinára zviedli takú malú interakciu. Už minule viete, že sme vás pozývali na slajdov, takže dnes to nebude inak. Ideme to urobiť opäť a opäť by nás veľmi zaujímalo, odkiaľ vlastne ste. Nie geograficky, taktiež ani čo sa týka názvov vašich firiem, ale jednoducho z akých sektorov ste, v akých sektoroch pôsobíte, lebo možno aj na základe toho potom môžeme formulovať tie naše odpovede takým spôsobom, aby to bolo pre vás čo najbližšie a čo najúžitočnejšie. Poprosím vás, aby ste išli na slajdo a zadali hashtag ESG klub. Po nalogovaní by ste mali vidieť anketu, do ktorej sme zaradili 10 najzastúpenejších odvetví a už ju práve aj vidíte. Prosím, aby ste klikli na možnosť, ku ktorej sa radíte. Tie kategórie sú následovné. Automobilový priemysel, priemyselná a iná výroba, potom cestovný ruch, gastro, služby a sprostredkovanie, ďalej maloobchod a veľkoobchod, odevy a obuv, ďalej je tam média, reklama, vydavateľstva, kultúra, právo, poradenstvo, účtovníctvo, financie a nehnuteľnosti. 6. kategória je doprava a logistika, potom školstvo, vzdelávanie, zdravotníctvo a verejná správa. Ďalej informačné technológie, telekomunikácie. 9. predposledná kategória energie, spracovanie odpadov, stavebníctvo, elektrotechnika a strojárstvo. A do tej 10. kategórie sme dali všetky segmenty, ktoré sa nám nezmestili do tých predchádzajúcich 9, takže je tam napísané slovíčko iné. A možno sa môžeme pozrieť aj na to, ako sa nám momentálne tá anketa vyvíja.
Ja to zatiaľ nevidím, tak sa na to pozrieme o chvíľočku. Už to vidíme, takže vidíme, že zatiaľ je tam prvá trojica, právo, poradenstvo, energetika na druhom a iné je číslo 3. Zatiaľ sa to vyvíja. Vidíme, že zatiaľ hlasovalo 22 z vás, 23. Výborne. Takže zatiaľ zdá sa, že dominantné je právo, poradenstvo a účtovníctvo a na druhej priečke energetika, na tretej iné a štvrtý je automobilový priemysel. Dobre, pokojne pokračujte, pokojne hlasujte, budeme v tých prestávkach medzi jednotlivými prezentáciami sa tomu ešte venovať. A iba organizačne pripomínam, že prvá časť tohto webináru bude venovaná hlavne vašim prezentáciám a slajdo samozrejme chceme využiť nielen na anketu, ale aj na vaše otázky. Takže ak už teraz máte otázky, ktoré by ste chceli položiť našim hostom alebo v priebehu ich prezentácií tie otázky u vás vystanú, tak pokojne nám ich pošlite cez slajdo a my sa im budeme práve v tom zvyšnom čase dnešného webinára veľmi radi venovať. Danka, Peťo, ešte skôr ako prejdeme k vašim prezentáciám, tak taká rýchla otázka, taký warm-up. Zahrievacie kolo. Ako som povedal, my sme ten webinár nazvali tak trošku katastroficky, hej, že prežijú firmy klimatické zmeny, tak hneď táto veľmi silná dystopická otázka smerom na vás. Čo si myslíte? Prežijú firmy klimatické zmeny? Začneme Dankou. Myslím, že sme to až tak neprehnali. Naozaj sú odvetvia, ktoré sú viac zasiahnuté tou klimatickou zmenou. Áno, nie je to asi rovnaké u každej firmy, u každého druhu podnikania, ale sú odvetvia, ktoré budú výrazne zasiahnuté a ten vplyv môže byť veľmi negatívny. Čiže nemyslím si, že sme to až tak prehnali. Dnešný deň o tom hovorí. To je úplne jasný príklad toho, že katastrofickým scenárom by som to rozhodne nenazvala. Super, ja som rád, že si tak aj trošku natizovala, o čom sa vlastne budeme baviť, lebo spomínala si odvetvia a ktoré odvetvia to budú, to si povieme v rámci toho ďalšieho obsahu. Peťo, nech sa páči. Jasne. Na úvod ďakujem za pozvanie, Daniela, ďakujem všetkým účastníkom, že si našli čas zúčastniť sa na také dôležitej debaty, lebo myslím, že to naozaj potrebujeme všetci, hlavne na Slovensku a v tomto regióne. Na tú otázku určite budú odvetvia typy firiem, ktoré budú posunuté o mnoho viac než iné. A ešte čo sa budeme baviť dneska, čo je taká možno, že nová téma pre veľa ľudí, že klimatické riziká nesúvisia len s počasím, extrémnymi výkyvmi počasia, súvisia aj s tým, čo Európska únia napríklad robí ohľadom klimatickej zmeny, dekarbonizácie uhlíkových daní. A teď máme tu automotívny sektor, veľa účastníkov je odtiaľ. To je príklad odvetvia, ktoré môže byť veľmi zásadne vystavené klimatickým rizikám, ktoré súvisia napríklad s týmito zavádzaním elektrických aut. Super, dobre, ďakujem. To bolo na začiatok. Ešte, čo sa týka tých ďalších minút, ja iba poviem, prečo sme to vyskladali takto. Začneme od niečoho, čo voláme big picture, alebo taký ako keby širší pohľad, na ktorý je odborník skôr Peter. A potom prejdeme po Petrovi na Danku a na Dankinu prezentáciu, ktorá skôr reprezentuje ten náš pohľad, respektíve toho nášho slovenského bankovníctva. Tak to by som to povedal. Takže Peťo, nech sa páči, mať slovo. Ideme na to. Super. A ešte raz vďaka. Čo by som chcel previesť účastníkom na bližších 20 minútach je naozaj taký extrakt tých zásadných tém, ktoré sa dotýkajú tých klimatických rizík, taký dať každému takú helikopterovú perspektívu. Ospravedlňujem sa, keď bude tam príliš veľa anglických výrazov, veľa materiálov klimatickej zmeny sú v angličtine, takže bude tam slovenský voiceover a veľa materiálov, ktoré si môžete zobrať so sebou. Začnem tým, ako začínam moje školenia pre globálnych bankárov a risk manažerov posvetené na klimatické zmeny, je, že klimatické rizika majú veľmi veľa rôznych odtieňov a dá sa na nich pozerať z rôznych strán. Nie je to len o tom, že sa nám tu vylieva Morava teraz a kto z toho bude mať negatívny dopad. Klimatické riziká sú ultimátnym systemickým rizikom pre bankový sektor a ekonomiku a finančný sektor podľa regulátorov. Danka bude rozprávať o reguláciách. To je jeden z zásadných dôvodov, prečo regulátori tlačia tieto regulácie na banky. Dekarbonizácia, cesta k uhlíkovej neutralite bude jedna z najväčších biznis transformácií našich životov podľa Európskej únie, keď zaviedli uhlíkovo neutrálnu stratégiu pre rôzne odvetvia. Najväčšia výzva banky videli za posledné dekády. Podľa
generálneho riaditeľa ING, s ktorým sme sa bavili o nastavení ESG procesov. Najväčšia zmena výzva v bankovníctve. Nie je to umelá inteligencia, podľa neho je to ESG. Dekarbonizácia je najväčšia investičná príležitosť našich životov podľa jedného z najväčších investičných manažerov BlackRock. Najväčšia zmena korporátneho účtovníctva podľa Deloitu. Mali sme o tom webinár s ESG klubom niekoľko týždňov dozadu. Najväčší big data projekt veľkých dát. Riaditeľ klimatického programu pre HSBC mi to povedal niekoľko rokov dozadu. Budeme sa baviť aj o tom, čo to znamená. A moja obľúbená hláška od Európskej centrálnej banky, ten, kto nezahrňuje tieto všetky elementy, ktoré sme si práve spomenuli, do svojho plánovania a prípravy, tak vlastne plánuje svoj odchod z biznisu. Hej? Lebo keď toto nezahrnieme, to znamená to, že sme veľmi vystavení tomu, že nás to veľmi negatívne dopadne, ako biznis sa bavíme. A čo by som chcel spraviť teraz, tých 15-20 minút, je naozaj sa pozerať na všetky tieto rôzne stránky klimatických rizik a potom Danka prejde hĺbšie, že čo to presne znamená pre banky. Ja by som ešte rád pripomenul, že klimatické rizika nie je len téma, čo riešia banky, keď sa pozerajú a či nám dajú úver áno, alebo nie, je to aj téma pre tých zákazníkov tých bank, pretože ich to môže mať to na nich priamy dopad. Takže nie je to len téma, ktorú potrebujeme riešiť z bankovej strany. Nejaké fakty. September bude pravdepodobne rok, mesiac, ktorý bude mať najvyšší teplotný rekord, najnižší teplotný rekord a najvyššie zrážky rekord v jednom mesiaci. Úplne, že nepredstaviteľné predtým. A klíma sa mení, naozaj sa mení posledných 10 rokov najteplejších v histórii a čo vidíme, že keď klimatológovia merajú, ako veľmi sa otepluje, porovnávame to s predindustriálnymi časmi a vidíme na obrázku, proste bavíme sa o výške 1,4 stupňa oteplenia minulý rok. Toto leto sme už dosiahli 1,5 a ako si povieme neskôr, toto je taký zásadný milník, ktorý používa napríklad Parížska dohoda o klimatickej neutralite. Trend je jasný, veci sa budú iba zhoršovať a nie je to len o tej teplote. Analýzy vedúcich klimatológov proste potvrdzujú to, že čím sa zvyšuje priemerná teplota 1 stupňov navyše môže znamenať 5 stupňov niekde inde a minus 5 stupňov niekde inde. To je priemerná teplota. Priemerná teplota, keď sa zvýši, rôzne oteplovacie scenária, ktoré tu vidíme 1,5 stupňa, 2 stupne, 4 stupne, znamenajú zvýšenú intenzitu a frekvenciu extrémnych výkyvov počasia. Takže to je, čo prichádza s tou teplotou. A teplota ide hore a otázka je, čo s tým vieme spraviť. Podľa názorov odborníkov, klimatológov na zastavenie globálneho oteplovania a všetkých týchto čudných prírodných javov potrebujeme znížiť emisie. To je proste také súhrn názorov odborníkov. Takže ak sa nám podarí znížiť tieto emisie, dosť zásadne, tak sa nám podarí udržať klimatické oteplovanie pod úrovňou 2 stupňov, ideálne v oblasti 1,5 stupňa. To je cieľ klimatickej dohody, Parížskej klimatickej dohody o uhlíkovej neutralite, kde sa snažíme, teda zaviazali sa 200 štátov sveta, že dosiahneme uhlíkovú neutralitu v roku 2050. To je Parížska klimatická dohoda. Bohužiaľ, vyzerá to ako veľmi optimistické a pravdepodobne skončíme niekde medzi 1,5 až 4 stupňami. Takže si to viete spočítať naspäť, že čo to znamená pre tie extrémne výkyvy počasia. Čo to pre nás znamená reálne, konkrétne na Slovensku je Európska únia v rámci tohto trendu sa zaviazala k uhlíkovej neutralite do roku 2050 a do roku 2030 znížiť emisie o 55% v porovnaní s 1990 emisiami. To je vlastne výzva pre veľa biznisov, ktorí sa musia pozrieť na to, ako sa vedia k tomu postaviť. To je to tranzitné riziko. Tranzitné riziko vychádzajúce z toho, že my musíme plniť nejaké nariadenia, ktoré súvisia s bojom s klimatickou zmenou, ktorá sa snaží zastaviť tú klimatickú zmenu. Fyzické rizika sú tie extrémne prejavy počasia, čo sme sa bavili. Tranzitné riziko, Green Deal, zelená stratégia Európskej únie, dekarbonizácia súvisí s veľa rôznymi opatreniami. Napríklad máme aj iné krajiny, ktoré sa takisto zaviazali znižiť uhlíkovú stopu, lebo veľa ľudí si myslí, prečo len Európska únia to tu tlačí na pilu a ostatné krajiny nemusia nič robiť. Čína napríklad,
čo málo ľudí si hneď uvedomí alebo všimne, je globálnym lídrom s osadzovaním solárnych panelov. V roku 2022 osadili v Číne viacej solárnych panelov ako na celom zvyšku sveta. Momentálne má Čína 80% celkovej solárnej kapacity na svete. Takže nie je to tak určite, že v Číne nič nerobia. Možno to robia troška pomalšie, možno sa zamerajú na niečo iné, ale proste tlačia to tam riadne. V Európskej únii, a teda aj na Slovensku, máme tzv. Fit for 55 package, čo je súbor opatrení, ktoré tlačia na zníženie uhlíkovej stopy v Európskej únie aj na Slovensku o 55%. Európska únia nezníži uhlíkovú stopu tým, že nainštaluje solárne panely na Európskom parlamente. Nie, musí zatlačiť na firmy a spoločnosti, ktoré produkujú tú uhlíkovú stopu. Ako na nich zatlačí? Uhlíkovou daňou, zatlačí na banky, ktoré financujú tieto firmy. To je tá spojitosť s tým bankovým sektorom. Bankový sektor má kľúčovú úlohu v tom, ako sa podarí Európe a iným krajinám dekarbonizovať tú ekonomiku. Súbor nejakých príkladov, že čo tlačí tá Európska únia na Fit for 55 sú opatrenia povinné uhlíkovo neutrálne budovy v roku 2030, povinné solárne panely na budovách, žiadne neelektrické autá predávané v Európe po 2035, dvojnásobenie pomeru zelenej energie do roku 2030. Takže veľmi zásadné dopady pre určité segmenty. Keď som developer a stavam budovy, môj brat je pracuje pre jeden z hlavných developerov a na Slovensku a oni proste naozaj riešia, že o pár rokov, keď už budú stavať budovy, tie budovy budú musieť vyzerať úplne ináč. Úplne ináč. Uhlíkovo neutrálna budova, bytovka má úplne iné náležitosti a je omnoho ináč náročnejšie finančne postaviť ako uhlíkovo neutrálna. Zhrnuté, keď to mám zhrnúť, toto bude stať veľmi veľa peňazí. Európska únia na to peniaze nemá. Žiaden štát na to nemá peniaze vlastné v rozpočte. Preto sa pozerajú na nás, na súkromný sektor, na naše financie, na naše úspory, na naše voľné peniaze, ktoré manažujú do banky. To znamená, preto tlačia na banky, aby ich motivovali použiť a usmerniť tieto financie tým správnym smerom. Nie, že ich dať, ale ponúknuť ako úver, špeciálny úver, ktorý je zameraný na podporu napríklad dekarbonizácie nejakého odvetvia. A v rámci toho Európska únia vytvorila stratégiu na udržateľné financie, kde jeden z kľúčových bodov sa zamerá, ktorý je relevantný pre našu dnešnú debatu, je zameraný na odolnosť a kontribúciu finančného sektora, kde sa manažujú rizika a takisto, kde banky pomáhajú manažovať rizika a takisto mobilizovať ten kapitál na usmerenie do tých zelených oblastí. A potom máme z toho celú voľnú regulácií, ktorú vlastne pretlačajú tí bankoví regulátori a tlačia na tie banky. Začalo to celé 5 rokov dozadu, vtedy som sa ja dostal k téme ako risk manager, bankový risk manager som sa dostal k téme klimatických rizík, keď 120 globálnych bankových regulátorov sa dalo dokopy a založili NGFS, Network for Greening of Financial Sector, skupina regulátorov, ktorá pomáha dekarbonizovať a zozelenievať finančný sektor, tak to laicky preložím. A prišli s dokumentom Call to Action, Climate Change a Source of Financial Risk. Milé banky, klimatická zmena je zdrojom finančných rizík. Tak to začnite manažovať, prosím vás. A tam to celé začalo. Potom už to išlo ďalej a máme teda vlastne obrovské kvantum regulácií, ktoré banky tlačia. To nie je o tom, že banky chcú byť dobré, akože samozrejme, že chcú byť, ale nie je to len o tom. Že je to o tom, že oni to musia robiť. Oni sú tlačení, lebo je tam proste naozaj veľká obava o tie rizika. A takisto aj to výkazníctvo, čo sme sa bavili minule, to nie je o tom, že poďme sa baviť a reportovať, ako sme dobrí firma. To je o tom, že naozaj chceme vedieť, že aké sú tam rizika pre ten jednotlivú firmu. 10-15 rokov dozadu ja som počítal uhlíkovú stopu, bolo to strašne náročné vtedy, ale nikoho to nezaujímalo. Teraz je to ešte náročnejšie a všetkých to zaujíma. To je tá zmena, ktorá prichádza s týmto výkazníctvom. A veľká časť toho sú rizika. CSRD si spomínal, teraz práve vyšlo konsolidovaný prehľad všetkých tých reportov v jednom dokumente 400 strán. Slovo riziko je tam spomenuté 900 krát.
To znamená, to nie je o tom, že poďme sa baviť, že kde sme natreli stenu na škôlke alebo pomohli chudobným deťom v cigánskej osade, niečo to je. Kde sú tie rizika? Aby tí investori a banky vedeli, kam dávajú svoje peniaze, keď podporujú tie zelené veci. Takže, klimatické rizika, zhrnutie. Máme fyzické, ktoré súvisia s extrémnymi prejavmi počasia, tranzitné rizika, alebo riziko tranzície po slovensky, a ktoré súvisia s tými opatreniami, ktoré sa dávajú do pohybu v súvislosti s tým, že chceme zabrániť tomu negatívnemu pohybu alebo tej negatívnej klimatickej zmene. Tieto dva zdroje rizik ovplyvňujú jednotlivé firmy. Hej. To je ten customer tuto v strede. A tieto firmy, má to dopad na nich tak, že to má nejaký finančný dopad. Niektoré firmy budú viacej ovplyvnené, niektoré menej a niektorých to môže aj položiť. Budeme sa možno o tom baviť tiež. A výsledkom je, že ovplyvní to ich ziskovosť. A čo ovplyvní ich ziskovosť? Ovplyvňuje ich schopnosť splácať svoje záväzky. A to je niečo, čo banky zaujíma. Banky tu zaujíma. Z toho portfóliového pohľadu, tu mám 10 000 zákazníkov na Slovensku, na každého chcem vedieť, aká je jeho šanca, že splatí alebo nesplatí tie moje záväzky. Ako náhle je tam nejaká zmena, už mi kontroly blikajú. Takže to je ten dopad na banku. Klimatické rizika banku ovplyvňujú cez ich portfólia. To je alfa omega celého. Keď Tatra banke vytopí dátové centrum v Košiciach kvôli nejakej záplave, to nie je téma, čo teraz riešime. To sa rieši už 10 rokov dozadu v rámci Operational Risk Management a na to sú smernice a všetko. Čo sa teraz rieši, je tie naše portfólia. Fyzické rizika, rôzne prejavy extrémneho počasia, a tranzitné rizika súvisia teda s tými opatreniami, ktoré máme, či už je to uhlíková stopa, či už je to zmena preferencií zákazníkov a tak ďalej. So zmenou nie je len tej politiky, ale aj nálady v spoločnosti. My vnímame, hlavne na západe, je to, a prechádza to aj na Slovensku, že tí ľudia, už bežní ľudia začínajú naozaj rozmýšľať, že kam idú ich peniaze, čo si kupujú, je to zelené, nezelené a v určitom momente prestane byť záujem o tie produkty, ktoré nie sú zelené, ktoré ubližujú tomu životnému prostrediu. Keď chceme ohodnotiť, ako veľmi je daný subjekt vystavený klimatickým rizikám, teda či už je to banka, pozerá sa na Kiu, ktorá žiada o úver, alebo či je to Kia sama, ktorá chce pochopiť, aké sú ich rizika, aby mohli reportovať pre CSRD, na tranzitné rizika a alfa omega uhlíková stopa. Že 3 kľúčové faktory pre tranzitné riziko: uhlíková stopa, uhlíková stopa, uhlíková stopa. Iba si nastavím čas, aby som vedel, že ako sme na tom, niekde v polke. A čo sa týka fyzického rizika, tam ide o lokáciu. Lokácia ako pri cene nehnuteľnosti. Prečo lokácia? Lebo lokácia definuje, ako veľmi sa klíma bude meniť na danom mieste. Na Orave sa klíma o 10 rokov vyvinie ináč, než pri Komárne. A je to naozaj o tom, že banky a takisto aj firmy potrebujú pochopiť v tej krajine, kde sa nachádzajú, ktoré časti, okresy, dokonca adresy sú viacej vystavené tomu konkrétnemu riziku, či ide extrémne dažde, extrémne sucho, záplavy a tak ďalej. Hej. Pri mori je navýšenie hladiny morí, takže tam sú rôzne prejavy extrémneho počasia, v angličtine hazards, na slovenčine to nedáva veľmi zmysel, tam je to skôr živly, prírodné živly. A to sú tie, ktoré určujú, ako veľmi sme vystavení tým fyzickým rizikom. No a keď už máme toto nejakú predstavu o tom, že kde sa nachádzame, ako sú tam tie živly, alebo akú uhlíkovú stopu máme, potom sa potrebujeme zamerať, aký segment reprezentujeme. Pretože segment určuje našu citlivosť voči týmto faktom, ktoré driveujú alebo zvyšujú tieto rizika. Ak som v priemysle automobilovom, záleží veľmi, že v akej oblasti automobilového sektora sa pohybujem. Som baterkáreň, alebo som motoráreň v Žiline, kde vyrábame dieselové motory. Tieto dva segmenty sú totálne iné v porovnaní tranzitného rizika. Príde uhlíková daň, 2035 nemôže sa nič predávať s dieselom. Celá fabrika, ak nezačne teraz niečo riešiť,
je out of business. Nikto nebude mať záujem o jej výrobky. Hej. Takže toto musíme pochopiť. Aby sme si to lepšie pochopili a nejaký nástroj vám dať, že čo si môžete zobrať z našeho webinára, tak mne sa veľmi páči práca, ktorú robil United Nation, UNEP5, či United Nation Environmental Program for Financial Institutions, kde pomáhajú bankám riešiť klimatické zmeny. A vydali súbor odporúčaní, ako sa majú ohodnocovať klimatické riziká v rôznych sektoroch. Pre banky. Ale to, čo pozerajú banky, to isté môžeme použiť aj my, ako tieto korporáty, aby sme sa sami pochopili, že ako sme my vystavení tým rizikám. Alebo aby sme lepšie pochopili, že ako môžeme s tou bankou mať lepšiu debatu, keď môžeme poukázať na to sme si urobili analýzu, lebo veľa od tých vykazovaní a manažmentu rizik a debaty o tom je aj preukázať, aká je naša vízia, aká je naša story o tom, ako to my manažujeme, aby sme dokázali, že to bereme vážne. Že sme kredibilní. Takže tento guide alebo odporúčanie jasne hovorí, že ktoré klimatické, tranzitné a fyzické rizika sú najdôležitejší pre konkrétne toto poľnohospodársky sektor. A je tam ďalších 8, ktorý si môžete stiahnuť, je to 50-60 strán, veľmi akože super ako začať sa pozerať na to, kde sme vystavení. ESG rizika, bavíme sa teraz o klimatickej. ESG rizika je tiež koncept a termín, kde je to širšie. Environment, klimatické rizika sú len jeden z rôznych. Je tam biodiverzita, je tam používanie obmedzených materiálov a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je zase nástroj Standard & Poor's, ktorý robí ratingy, kreditné ratingy pre firmy po celom svete a majú online tool, kde ukazujú, ako oni robia ESG ratingy a tu si viete nájsť svoje odvetvie a ukážem vám tie hlavné ESG rizika, ktoré to odvetvie vo všeobecnosti je vystavené, ktoré je vystavené. Uhlíková stopa je ten hlavný indikátor tranzitného rizika, tak poviem sa pobaviť o tom trošku. Ako som spomenul, uhlíková stopa, meranie uhlíkovej stopy tu už bolo 10-15 rokov dozadu. Bolo to dobrovoľné, bolo to také, že každý si to robil ako chcel na kolene. Čo sa zmenilo teraz, je to povinné, je to auditovateľné a je tam hlavne veľký záber na tú nepriamú uhlíkovú stopu. Čo znamená nepriama uhlíková stopa? Definujú sa rôzne rámce. Rámec 1 je priama uhlíková stopa, koľko jazdím na firemných autách, koľko moja pobočka minie a moji zamestnanci priamo spotrebujú. Nepriama uhlíková stopa je dodávateľský reťazec napríklad. Dodávateľský reťazec, tzv. Scope 3, súčasť Scope 3 alebo rámca 3, je veľmi dôležitý a veľmi náročný na výpočet uhlíkovej stopy. Ale je to veľmi dôležité, pretože v priemere, podľa jednej analýzy, dodávateľský reťazec predstavuje 24 krát vyššiu uhlíkovú stopu, než tá priama uhlíková stopa firmy. Pre niektoré odvetvia je to aj 90. To znamená, keď sa snaží znížiť uhlíkovú stopu, a to teraz ide, že všetci nás budú tlačiť, znižovať tú uhlíkovú stopu, takže vo väčšine prípadov to, čo spravíme vo svojich vlastných pobočkách, fabrikách, má o mnoho menšiu relevanciu to, čo spravím v tých dodávateľských reťazcoch. V Anglicku polovica firiem reportovala, že v priebehu posledných 12 mesiacoch ich zákazníci oslovili, že aká je vaša uhlíková stopa. Oni sú súčasť dodávateľského reťazcu a komu predávam, chce vedieť, akú mám uhlíkovú stopu. Prečo? Lebo ju chcú znižiť. Vyberú si toho, kto má nižšiu uhlíkovú stopu. Kanadská vláda zaviedla pravidlo, pokiaľ nemáte uhlíkovú neutralitu vo svojom cieli, ani za nami nechoďte, nič od vás nekúpime. Pre banky je to ešte extrémnejšie. Pre banky ten Scope 3, tzv. Financované emisie, predstavujú v priemere 700 násobok toho, čo banka minie v emisiách vo svojich pobočkách. Ak chce banka znižovať emisie, potrebuje sa brutálne zamerať na tie portfólia, z ktorých sú všetky tieto nefinančné korporáty. Každý sektor, toto je prehľad uhlíkovej intenzity, každý sektor predstavuje z bankovej pohľadu, keď investujem 1 euro do tohto sektoru, akú bude mať uhlíkovú stopu. Každý má inú uhlíkovú stopu, preto banky sú motivované viacej investovať ako jeden z ukazovateľov do tých, kde je menšia uhlíková stopa. A čo s tou informáciou potom môžu urobiť?
Glasgow Financial Alliance for Net Zero, Glasgowská finančná aliancia pre uhlíkovú neutralitu, 700 finančných inštitúcií globálne sa zaviazalo, že znížia uhlíkovú stopu vo svojich portfóliách na 0 do 2050. Príklad, Danske Bank, napríklad ako jeden príklad, že z tých akcií, čo robia, je teraz pár mesiacov dozadu ohlásili, že znížia svoje portfólio, zredukujú svoje portfólio v fosilných palivách o 90%. Z 1900 firiem v tom portfóliu ostalo 170. Nechali si iba tie, ktoré majú záväzok k uhlíkovej neutralite. Mm-hmm. A nie len banky, ale jednotlivé firmy samozrejme plánujú na dekarbonizáciu a sú motivované, aby dekarbonizovali. Pekný príklad je Lego. Plastové kocky proste rozmýšľajú, plánujú, už to majú vymyslené, ako budú používať z biodegradovateľných materiálov, proste stavať tie kocky. A každého zamestnanca naviazali ich prémie, bonusy na znižovanie uhlíkovej stopy. Fyzické riziko, máme rôzne, ako som povedal, podľa lokality vieme určiť, že kde sme vystavení viac alebo menej, na to sú analýzy. Pozrieme sa, že kde sa nachádzajú naše pobočky, naše hlavné aktíva, zmapujeme si to a potom si ešte pozrieme, že ako sme rôzne segmenty sú vystavené tým živlom ináč. Hej. To znamená, toto je zase prehľad od Svetového ekonomického fóra o tom, ako jednotlivé odvetvia sú vystavené tým jednotlivým živlom. Priemere. Samozrejme, vždycky sa musíme pozrieť na tú špecifickosť tej firmy. A uzavriem to tým, že toto sú príklady napríklad metodík, na ktoré poukazuje NGFS, tých 120 plus regulátorov, že čo banky používajú, keď ohodnocujú fyzické a tranzitné riziko. Začneme z hora, máme tzv. Anchor score, začiatočný score, ktoré sa použije, kde sa pozrieme na krajinu a odvetvie, že ako sú vystavené fyzickým a tranzitným rizikám. Máme nejaké od 1 do 10. 7. Ideme ďalej. Pozrieme sa na konkrétnu jednu firmu, že kde sa nachádza. Aha, na Slovensku je, ale je na Orave. Takže tam je to ešte vyššie, tak to zvýšime napríklad. Alebo je to automotív sektor, ktorý robí dieselové motory. Tam ešte zvýšime to riziko. A posledný je ten spodok, kde sa pozrieme, že ako tá firma manažuje tieto rizika, aká je ich stratégia. Takže tým by som asi uzavrel tu tento vstup. Tuto je zoznam takých kľúčových, možno nejakých materiálov, ktoré si môžete vyhľadať a kľudne veľmi rád sa s vami spojím na LinkedIne, pravidelne postujeme aj s Danielom a s Dankou rôzne updaty na túto problematiku. Takže tým by som počul. Ďakujem pekne. A ja ďakujem, Peťa. Musím hneď povedať, že moje očakávania boli úplne naplnené. Tak ako si energicky a veľmi farbisto vysvetľujúce pri tých osobných stretnutiach, tak to bolo aj na tomto webinári. Naozaj skutočne ešte raz veľmi pekne ďakujem. Zároveň sa možno úplne teraz akože od boka, ale dotknem trošku tvojho prízvuku. Ja viem, že ty si žil dlhé roky v zahraničí. V Holandsku? Holandsku. Prosím ťa, povedz mi, lebo vieme, že to je krajina, ktorá z hľadiska fyzického rizika má také akože pomerne zaujímavé postavenie. Ako sa tam vlastne, alebo aký je ten diskurs o klimatických zmenách a rizikách voči podnikaniu v Holandsku v porovnaní napríklad so Slovenskom? Veľmi intenzívny, niekoľkonásobne intenzívnejší. Holanďania v 50. rokoch vytvorili ministerstvo boja proti vode. 50. rokov brutálne ich zatopilo. To bolo, že niekoľko storočná voda, ktorá už teraz bude zrazu niekoľko desaťročná voda kvôli tej intenzifikácii a tam ľudia sú nastavení tým, že tým žijú, tak proste očakávajú od tých firiem veľmi veľa, že naozaj sú aktívne v tom manažovaní tých klimatických zmien. A napríklad ING, ktorá je jedna z najviac udržateľných bank na svete, podľa môjho názoru, je tam pod veľkým tlakom. Tam ich ťahajú po súdoch, majú, že ING má napríklad záväzok, že sa zbavia fosilných palív vo svojich portfóliách do roku 2030, čo je veľká ambícia už pre hociakú banku, ale ľudia a neziskovky v Holandsku ich ťahajú po súdoch, že nie, to je neskoro. Že proste tam sú tie firmy naozaj veľmi vystavené tomu tlaku. A či už tomu fyzickému, ale tento tranzitné tam je veľmi výrazné, určite. Dobre, a rovno by som upozornil našich divákov opäť aj na Slido, kde môžete klásť našim hosťom
otázky a ja som veľmi rád, že prvé otázky prichádzajú a rovno by som jednu z nich položil práve Peťovi, lebo na teba je nasmerovaná. Do akej miery klimatické ciele ECB kolidujú s aktuálnou ekonomickou situáciou v Európskej únii? Moju firmu zaujíma hlavne automotív. Ten zaujíma veľa ľudí na Slovensku. Ciele ECB. Musím povedať, že veľa klimatická zmena, manažerovanie rizik je, a raz to na mojom, tiež som mal takú nejakú panelovku a mi tam jeden povedal, že to je ako keď sa učíme sa lietať alebo pilotovať, zatiaľ čo sme už vo vzduchu a už sme v tom lietadle, že proste nie je všetko definované a veľa vecí si to človek musí tak pospájať. Takže ECBčka je ciele. ECBčka začala vyžadovať to, že banky počítajú tú uhlíkovú stopu, vykazujú napríklad, aká časť ich portfóliu je zelená alebo nie. A na to, aby niekto začal znižovať niečo a dávať nejaké targety, limity, najprv to človek musí začať merať. Merať, reportovať, monitorovať a potom prídu tie targety. Takže ja momentálne nie je, že ECBčka nemá žiadne targety pre koľko majú investovať do automotív alebo do nejakých konkrétnych sektorov, ale ak teraz dám ten väčší prehľad, big picture, nulová uhlíková stopa 2050, ako sa tam dostaneme? No bez toho, aby Európska únia aj ECBčka proste dávali targety, aby sa to dávalo dole, to nepôjde. To neexistuje, takže očakávam, že určite prídu nejaké targety na uhlíkovú stopu bank v portfóliu. Možno, že nie, že na automotíve, ale banka si to spočíta už, že keď dám proste 1 000 000 eur do Kii na výstavbu nejakej dízlovej motorárne, tak proste to má nejakú uhlíkovú stopu, alebo to dám na výstavbu solárneho parku niekde inde, kde bude skoro nulová uhlíková stopa. Takže tým bude tá ECBčka tlačiť tie banky, aby išli niekde inde. A banky majú tiež tie svoje záväzky uhlíkovej neutrality, takže oni aj bez toho, aby dostávali niečo od ECBčky, budú tlačené na to, aby proste znižovali tú uhlíkovú stopu a budú. No to už Danka nám povie. Dobre. Ja možno ešte naznačím, že určite sa ešte zahrám na diablovho advokáta v rámci dnešného webináru, lebo vieme, že aj témou nielen týchto dní, ale aj mesiacov a rokov je vôbec téma konkurencie schopnosti biznisu a možno nejaký clash s témou klimatických zmien alebo opatreniami voči klimatickým zmenám. Takže tejto téme sa určite ešte v rámci webináru povenujeme, ale teraz naozaj by som dal priestor Danke, ktorá nám predstaví ten pohľad nášho bankovníctva. Nech sa páči, Danka. Ďakujem. Peťo toho už povedal veľmi veľa. V podstate veľmi veľa toho, čo odznelo, možno sa budem opakovať, možno budem hovoriť tie isté veci. Každopádne ja by som to rada dala do kontextu povinností aj iných, ktoré má banka v oblasti ESG a možno sa teda pokúsim naznačiť, ako tie povinnosti zvládame. A banky sa zaujímajú o tému ESG veľmi intenzívne. Ja si myslím, že aj naši diváci, aj naši priatelia z klubu to už nejakým spôsobom okúsili na vlastnej koži, komunikujú tú tému, dokonca žiadajú nejaké informácie od klientov, dáta, ktoré potom využívajú jednak k tomu reportingu, ale aj k plneniu tých ostatných povinností. Čiže tá téma je naozaj pre nás veľmi dôležitá. My sa snažíme aj edukovať tých našich klientov, hovoriť im nie len teda o tých povinnostiach, ale aj spomínať výhody, prečo by sa tá firma mala zaoberať rizikami už v podstate aj bez toho, aby vlastne mala nejaké povinnosti. No a ak hovoríme o tých povinnostiach, tak asi taká najpopulárnejšia, najznámejšia povinnosť je povinnosť financovať udržateľné investície našich klientov, ako už aj Peťo spomínal. Je to z dôvodu, že objem prostriedkov, ktoré je potrebné investovať do dekarbonizácie, do transformácie priemyslu je taký obrovský, že ani krajiny, ani Európska únia a veľakrát ani tie firmy nedisponujú týmito prostriedkami. Čiže preto je vlastne nutné zapojiť banky, zapojiť finančné inštitúcie, aby presmerovali tie toky. No a to financovanie je teraz ovplyvnené práve tými povinnosťami. No a tak, ako spomínal Peťo, ak by som tie povinnosti mala rozdeliť do dvoch takých celkov, skupín, tak jednak sú to povinnosti, ktoré súvisia s tou reguláciou. Sú to povinnosti, ktoré možno, že sú naviazané na nejaké politiky, napríklad na tú politiku Green Dealu. Máme za cieľ dekarbonizovať, čiže to sú povinnosti, ktoré priamo súvisia nejako s politikami.
A možno, že pokiaľ by tá politika sa nejakým spôsobom zmodifikovala, alebo ako mnohé subjekty u nás na Slovensku túžia potom, aby sa zrušila, čo pokladám za absolútne nepravdepodobné, ale ak by sa to stalo, tak niektoré z tých povinností zrejme by nebolo potrebné vykonávať. Na druhej strane sme tu pri ESG rizikách a ja si myslím, že ESG rizikám sa budú banky venovať už navždy, od teraz a navždy. A je to úplne oddelené od toho, ako bude pokračovať politika dekarbonizácie. Tam nie je priama úmera, práve naopak je tam nepriama úmera. Čím menej budeme dekarbonizovať, tým väčšie budú tie ESG riziká. Teraz hovoríme o tých fyzických rizikách, ktoré vlastne popísal Peťo. Čiže neznamená to, že ak by sa čokoľvek stalo v rámci nového Európskeho parlamentu, že zrazu banky sa tou témou nebudú zaoberať, budú sa zaoberať, pretože ten vplyv týchto nových druhov rizik je tak výrazný a výrazný nielen na zdravie a život, čo sú samozrejme primárne hodnoty, pre nás mali by byť, ale mnohokrát počúvame iba na ten majetok. Čiže aj na majetok to má vplyv a banky sa tým zaoberať jednoducho budú. Táto povinnosť sa nezruší, dá sa povedať, nikdy. No a ak hovoríme o tých iných povinnostiach, tam tiež by som možno, že zdôraznila to, čo už hovoril Peťo. To je veľmi dobrý point a to je tiež vlastne taký nejaký dôvod, alebo to je niečo, na čo by som chcela našich klientov upozorniť. Presne tak, ako spomínal Peťo, tak uhlíková stopa bank je tvorená predovšetkým v rámci toho skopu 3, čo sú investície alebo úvery. To znamená, pokiaľ sa banka bude snažiť, a budeme sa snažiť každopádne, bude snažiť dekarbonizovať a znížiť svoju uhlíkovú stopu, tak to žiaľ úplne nemá vo svojich rukách, teda v zmysle svojej prevádzky. Čiže akékoľvek aktivity, ktoré banky budú vykonávať na to, aby podstatne znížili, tak musia vykonávať v tých portfóliách. Tak presne, ako hovoril Peťo. Čiže to je aj odpoveď na otázku, akým spôsobom budú vlastne banky riešiť napríklad tú uhlíkovú stopu. Budeme ešte spomínať ďalej. Čiže okrem toho, ak by som teda mala spomenúť takú povinnosť, ktorá možno by teoreticky ju bolo možné zrušiť, ak sa zruší Green Deal, to je napríklad povinnosť ohodnotiť alebo posúdiť transakciu a jej súlad s európskou taxonómiou. Hej. To je čisto nejaká administratívna úloha, ktorá vlastne slúži k reportingu, ktorý potom hovorí regulátorovi, koľko tých zelených aktív majú banky. Ale ako hovorím, rizika, týchto sa už nezbavíme nikdy. Tu by som možno, že povedala, že v oblasti rizik sú banky veľmi skúsené. Hlavne slovenský bankový sektor je na tom v oblasti rizik veľmi dobré. Všetky indikátory o tom hovoria, čiže naši klienti môžu byť úplne spokojní. Sme machri v zvládaní tých tradičných rizik ako kreditné riziko, trhové, obchodné, operačné. No a teraz máme nové riziko. Čiže v zásade nie je to až tak úplne nová situácia pre nás. Je to proste nové riziko, ktoré sa objavilo a počas nášho života a aktívnej bankovej praxe narastá výrazne. No a prečo musíme riešiť vôbec, nielen kvôli ECB, prečo riešime rizika, hlavne kvôli klientom a prikazuje nám to v podstate aj zákon, keďže základným princípom bankovníctva je tzv. Obozretné podnikanie. Banky majú vo svojej činnosti postupovať obozretne a vykonávať obchody takým spôsobom, ktorý zohľadňuje, zmierňuje rizika, akékoľvek rizika, nielen ESG, ale všetky, a spôsobom, ktorý nepoškodzuje záujmy tých vkladateľov. Je to vlastne kvôli tomu, že pokiaľ by došlo k nejakému problému na strane riadenia rizik banky, pocítili by sme to všetci, nielen tí naši klienti, ale samozrejme aj v podstate celá spoločnosť. Pokiaľ by sa stratila dôvera v bankový sektor, tak to by asi nebolo veľmi dobré. No a tu už sme vlastne pri tých samotných rizikách. Nemusím asi to riešiť veľmi detailne. Peťo veľmi fajn všetko popísal. Čiže len pre pripomenutie dva druhy rizik, fyzické a tzv. Riziká transformácie. To je taký nešťastný preklad z angličtiny a radšej používam ako tak možno, že bližšie k tej angličtine tranzitné rizika.
Tie fyzické rizika, to už bolo popísané, to, čo zažívame dnes, záplavy, búrky, prívalové dažde. Chronické rizika na druhej strane sú také, ktoré možno, že až tak necítime, to je tá žaba, ktorá je v tej teplej vode a postupne sa varí. Čiže napríklad také javy ako stúpanie hladiny morí, postupný nedostatok vody, strata biodiverzity, možno si to až tak neuvedomujeme každý deň, si to tak nevšimneme, ale tiež sa to deje. No a tie tranzitné riziká, to už bolo spomínané, mení sa politika, ale mení sa aj trh. Menia sa spotrebitelia, nastáva obmena generácie a tá nová generácia už vníma úplne inak to, akým spôsobom sa tá planéta má hýbať, akým spôsobom sa tá ekonomika má hýbať. Čiže pre nich už, pre túto generáciu už je vlastne otázka životného prostredia veľmi dôležitá. Čiže nie je to len regulácia. Áno, niekedy si to tak nahovárame, že je to len regulácia. Nie je to pravda. Ten trh k tomu smeruje. Proste je to úplne iná doba. No a všetky tieto riziká vplývajú na zdravie, na naše životy, na majetok. A ovplyvňujú priamo či nepriamo aj ekonomickú aktivitu firiem. Ja som tu len vlastne dala dokopy pár správ, ktoré sa objavujú v médiách a ktoré nie sú nazvané tým spôsobom, ale sú to v podstate fyzické alebo tranzitné riziká a ich dopady. Stále hovoríme o výrazných stratách spôsobené tými extrémnymi javmi. Proste stretávame sa s tým bežne. Nie je to už vôbec niečo ojedinelé, čo by nás nejakým spôsobom malo prekvapovať. Už ani neprekvapuje veľakrát. No a akým spôsobom potom môže to riziko, či už fyzické alebo tranzitné, ovplyvniť to samotné úverovanie. Poviem nejaké príklady. Pri fyzických rizikách, presne tak, ako Peťo povedal, napríklad to nastane alebo môže nastať pri ohodnocovaní kolaterálu, to znamená toho zabezpečenia, ktoré je poskytnuté vlastne banke ako ručenie za poskytnutie toho úveru. Aj samozrejme samotná transakcia sa hodnotí. Také nejaké príklady. Asi by sa nepáčilo našim klientom, aby sme im investovali ich prostriedky do takej nehnuteľnosti, ktorá je v záplavovej oblasti, alebo by sa im nepáčilo, keby sme investovali napríklad do lyžiarskeho strediska v nízkych nadmorských výškach. Proste takáto investícia je odsúdená na neúspech v dnešnej dobe. Čiže naozaj jednak riadíme tie riziká, aby sme eliminovali naše straty, ale hlavne straty našich klientov. No a riziko transformácie, to už bolo tiež detailne popísané od Peťa, ale tam by som povedala, že tie transformačné riziká výrazným spôsobom ovplyvňujú stratégie bank. Ovplyvňujú vlastne to, akým spôsobom sa banky potom stavajú k jednotlivým odvetviam. Takže asi toľko v skratke. Tam by som ešte možno, že potom zdôraznila taký citát alebo také vyjadrenie Európskej centrálnej banky, že klimatická zmena a degradácia životného prostredia sú zdrojom štrukturálnych zmien, ktoré ovplyvňujú hospodársku aktivitu a tým aj finančný systém. Čiže ak hovoríme o tom, že riešia tie riziká banky, to je niečo, čo by malo byť až na druhom mieste, ale v prvom rade tie riziká je potrebné, aby riešili firmy, ako to už tu bolo aj povedané. A tým pádom vlastne sú firmy takým nejakým prvým stupňom ochrany, banky sú až druhým stupňom ochrany. No a tu už vlastne prechádzame k tej regulácii. Ja som si vybrala iba dve také regulácie, ktoré by som tak stručne popísala, ale dáva to obraz o tom, akým spôsobom sa regulátori stavajú k týmto klimatickým a environmentálnym rizikám. Existuje dokonca príručka, ktorú vydala Európska centrálna banka a jedná sa o takú všeobecnú príručku, ktorá obsahuje zásady ku klimatickým a environmentálnym rizikám. Čo je veľmi dôležité je, a tým leitmotívom celej tej príručky je, že ECB označuje tieto riziká za jeden z hlavných rizikových faktorov v bankovom systéme eurozóny. Čiže naozaj tá závažnosť, tá vážnosť riadenia ESG rizik je aj vo vyjadreniach toho regulátora alebo regulátorov, ostatných regulátorov.
Na základe potom nie len tejto príručky, ale aj rôznej ďalšej regulácie majú banky povinnosť zohľadňovať tie riziká, v prvom rade ich teda identifikovať, potom ich zohľadňovať a preniesť nejakým spôsobom tie riziká do stratégií, či už všeobecnej stratégie obchodnej banky, alebo do stratégií voči jednotlivým sektorom, ako som už naznačila. Možno sme tu ešte až tak nezdôrazňovali, že ten dopad tých klimatických rizik a skutočnosti, ak by banky neriadili rizika, môže byť aj taký druhotný, nepriamy, môže vyplývať napríklad z rôznych právnych nárokov alebo zo straty dobrého mena. To sú tiež riziká, ktoré banky musia ošetriť voči svojim klientom. Čiže v dnešnej dobe by som povedala, že je asi najdôležitejšie u našich klientov, aby mali určité stratégie pripravené, aby neignorovali nielen rizika, ale aj celkovo tú zmenu nálady a legislatívu. A týmto spôsobom, určitým spôsobom aj eliminujú vlastne tie riziká zo straty dobrého mena. Ak sme sa bavili úplne na začiatku a to bola tá tvoja otázka, že či je to skutočne tak vážne, tak myslím si, že áno a regulátor si to myslí tiež, pretože už dokonca v tejto všeobecnej príručke definuje sektory, ktoré sú najviac zasiahnuté fyzickými rizikami. To si môžu potom naši diváci prečítať: poľnohospodárstvo, lesné hospodárstvo, rybolov, zdravotníctvo, energetika, banský priemysel, doprava, infraštruktúra a turizmus. Tiež definuje sektory, ktoré sú zasiahnuté rizikom transformácie. Úplne logicky to sú tie, ktoré najviac využívajú alebo sú najviac zasiahnuté a sú najviac, by som povedala, uhlíkovo náročné. No a potom dokonca hovorí o takých odvetviach, ktorým hrozí priamo riziko zníženia hodnoty aktív. Či už priamo alebo nepriamo, a to sú v podstate také odvetvia, ktoré súvisia s využívaním fosílnych palív. Čiže ak sme sa bavili o tom, a bola to tá prvá otázka, či je to také vážne, tak určite áno. A posledný možno, že slajd, ktorý by som tak detailnejšie chcela povedať, je slajd, ktorý sa vlastne týka geografického hľadiska. Peťo ukazoval tie mapy, rôzne existujú klimatické scenáre. Dozvedeli sme sa tento týždeň, že aj Slovensko bude mať nejaké nové klimatické scenáre, ktoré si myslím, že čoskoro sa zverejnia. Čiže čo sa týka geografického rozloženia toho rizik, tak samozrejme tých zdrojov je dosť. Každopádne ECB hovorí o zvýšení dopytu po energiách a vlnách horúčav v južnej Európe. Úplne logicky, keď tá teplota pôjde hore, tak nároky na chladenie a požiadavky vlastne na elektrínu vzrastú. Pobrežné záplavy a vlny horúčav v západnej Európe. Na severe pobrežné a riečne záplavy. A čo nás zaujíma asi najviac na Slovensku, to je to, čo hovorí ECB o východnej Európe. A tam upozorňuje práve na tie riečne záplavy. A my tu dnes, v piatok 13. čakáme, či k tým záplavám dojde v Bratislave. Čiže veľmi aktuálna téma. Nemohol si vybrať lepší dátum tohto nášho webinára. Detaľnejšie sa možno, že už tej regulácii venovať nebudem. Povedala by som, že ešte existuje aj nové také usmernenie alebo taký nový report, ktorý priamo hovorí, čo majú banky vykazovať v oblasti klimatických rizík, jednak popísať samotné tie riziká, popísať zmierňujúce opatrenie a potom ukazovateľ, ktorý už sme spomínali, tzv. Green Asset Ratio, to je pomer zelených úverov v portfóliách tých bank. Všetky ostatné informácie potom nájdú naši diváci v tejto prezentácii. Tam sú aj linky, ktoré môžu využiť a pozrieť si tie materiály detailnejšie, pokiaľ by mali záujem. Zároveň je tu aj linka, je tu ten kód na našu príručku, ktorú sme vlastne vydali pre našich klientov, a nielen pre našich, ale všeobecne pre firmy na Slovensku, ktorá hovorí vlastne vo všeobecnosti o ESG, a môžu to využiť naši poslucháči alebo diváci napríklad pre svojich dodávateľov, ktorí ešte možno nie sú až tak edukovaní. Tiež je ma možné kontaktovať ako Peťa cez LinkedIn. Budem sa tešiť akémukoľvek kontaktu. Ďakujem. Ďakujem, Danka. Teda dnes naozaj akože krásne držíte jednu linku veľmi vysokej kvality a hlavne informovanosti, čo je naozaj perfektné a bolo to naozaj veľmi zaujímavé.
a veľmi inšpiratívne, aj preto tu mám pred sebou asi 10 otázok, ktoré by som vám hneď položil, ale ak dovolíte, dáme priestor hlavne tým našim divákom. Oni majú prednosť, takže ideme na slajdo a začneme hneď prvou otázkou. Riešenie fyzických a tranzitných rizík spadá pod adaptáciu alebo mitigáciu? Chceš povedať? Ladies first, kľudne. Ja by som to asi, neviem, čo si o tom bude myslieť Peťo, ale keď hovoríme o rizikách, tak to je adaptácia. Fyzické rizika sú adaptácia. Pretože to už je niečo, čo už tu je, bez ohľadu na nejaké stratégie. Čiže ja by som asi to tak označila, že fyzické rizika sú adaptácia a tranzitné rizika môžu súvisieť s mitigáciou, ale aj s adaptáciou. Ešte kým odpovie Peťo, možno sú medzi nami diváci, ktorí nevedia rozdiel medzi týmito dvomi pojmami, adaptácia a mitigácia. Mohol by si, Peťo, v základe popísať ten rozdiel? Mitigácia a znižovanie klimatickej zmeny znamená, že všetko, čo sa snažíme urobiť, aby tá klíma sa nezhoršovala. Hej, že snažíme sa zastaviť ten nárast tej teploty ako prioritný faktor. Hej, a o tom je, že Paríska dohoda je o mitigácii. A na druhej strane veci sa už dejú. Už čo som možno nepovedal je, že bohužiaľ my už sa nevieme vrátiť, kde sme boli. Už to bude iba horšie. Otázka je, ako veľmi horšie to bude. Ako veľmi horšie to bude. Hej. Optimistické scenárie, držíme sa pod 2 stupňami. Ja si myslím, že bohužiaľ, že pokiaľ sa nevymyslí nejaký vysávač, ktorý bude vysávať uhlík zo vzduchu, tak je to veľmi nereálne. Takže tá adaptácia je, že už sú regióny sveta, ktoré sa musí chystať. Už sa to deje, už sa zvyšuje úroveň hladín, už sa zvyšuje tá teplota a tak ďalej. Takže adaptácia je, poďme vytvoriť, robíme priehradu, ktorá nám bude zásobovať. A takže to je tá príprava na tú zmenu, klimatickú zmenu. A teraz, čo je fyzické, čo je tranzitné, sú dve spojené nádoby. Zvýšime tranzitné riziko, aby sme znížili fyzické riziko. Ak chceme znížiť tranzitné riziko, teda sa nám nepodarí zabrániť tej klimatickej zmene, tak sa zvýši fyzické riziko. To znamená, že tá mitigácia je o tom, že robíme tie veci, aby sme to zabránili, ale tak to je hlavný nástroj na to, aby sme znižili to fyzické riziko, ale zvyšuje to tranzitné riziko. Takže pre mňa je to spojené, ale záleží, ako sa na to človek pozrie. V dnešnej dobe mne sa zdá, že tá adaptácia je možno už aj dôležitejšia, lebo ja som tiež pesimista, tiež si už nemyslím, že sa to až tak výrazne podarí zastaviť, ale adaptácia je o tom, že naučme sa s tým žiť, aby sme prežili v nejakej kvalite života. Čiže presne, ako spomínal Peťo, čím menej budeme robiť, tým väčšie budú rizika a tým to bude horšie. Tak si vyberme. A ani jeden ako scenár alebo ani jedna cesta není taká, ktorú asi chcú ľudia počuť. Každopádne je to o voľbe nie väčšieho zla, ale menšieho zla, ale proste o voľbe, čo chceme teda. Hej? Čo chceme. Za mňa tá voľba je akože veľmi jasná. Je, že zamakajme teraz na tej mitigácii a keď budeme makať tých 30 rokov, tak potom sa dostaneme do situácie, kde to zastabilizujeme. Hej. A áno, bude to bolieť. Bude to bolieť jedným smerom alebo druhým, či budeme na to makať a bude nás bolieť to tranzitné riziko, alebo nebudeme nič riešiť a bude to fyzické riziko, lenže tam je veľký rozdiel. Keď nebudeme nič robiť, áno, budeme mať fyzické riziko, ale to neprestane. Hej, to je, že potom roku 2050 to bude iba horšie a horšie a horšie. Hej. To je, takže pripravme sa na to, že to bude bolieť a otázka je iba, aká tá bolesť bude, či fyzická, tranzitná, ako veľa bude. A to je to, čo sa potom veľmi často hovorí o tej konkurencieschopnosti, ale to, že stopneme mitigáciu, zvýši to konkurencieschopnosť, keď tá adaptácia, tam budú väčšie nároky? Nemyslím si. Vôbec. Toto si ako keby, že často firmy neuvedomujú, že to nie je len o tom, že teraz vlastne budú niečo vykazovať a majú investovať. No dobre, ale veď tá zmena klímy ich ako keby dobehne. Tak budú musieť investovať viac do tej adaptácie. A to zvýši ich konkurencieschopnosť?
Teraz si mi nahrala na smeč, lebo obaja viete, že relatívne nedávno, a Peťo, ty si s nami aj spolupracoval, sme sa na VSG klube venovali práve téme cost of inaction, alebo náklady za nečinnosť. A v podstate teraz sa bavíme o tom istom, takže ak ste aj vy prípadne túto analýzu nezaznamenali, nájdete ju na našom webe, kde si ju môžete samozrejme zadarmo stiahnuť a dozvedieť sa viac práve o tejto problematike. A predsa len k tej konkurencieschopnosti sa ešte vrátim. Ja som naznačil, že chcem byť trošku pozície toho diablovho advokáta, lebo ja to počúvam odšadiaľ a predpokladám, že tiež to počúvate odšadiaľ. Ad jedna, chceme byť konkurencieschopní, ale chceme byť ohľaduplní voči životnému prostrediu, chceme byť na to pripravení, ale na druhej strane cítime, že sme súčasťou nejakého globálneho sveta, aj čo sa týka biznisu, a zistíme, že tá Európska únia jednoducho je možno aj v rámci tej svojej ambície prispôsobovania alebo adaptácie na klimatické zmeny trochu oslabená. Na druhej strane máme tu ten všeobecný narratív, o ktorom sme už tiež hovorili, že my v Európskej únii sa tu môžeme snažiť koľko chceme, ale pozrite sa na Čínu, pozrite sa na Indiu, pozrite sa na Spojené štáty americké. Ty si hovoril, že Čína je na tom veľmi podobne, aj čo sa týka tých ambícií, aj čo sa týka tých investícií do týchto technológií. Takže skúsme, prosím, ja viem, že toto je téma na samostatný webinár, ale popísať, akým spôsobom vlastne dosiahnuť to, aby sme tie opatrenia robili, ale zároveň, aby sme neohrozili konkurencieschopnosť. No, bojím sa trošku, že to je na Nobelovku. že keby sme to vedeli, tak asi to robíme. Tak si založíme biznis. Áno. No, veľa hlav sa nad týmto zamýšľa. Tým, že to máš vlastne ako tie informácie o ESG rizikách. Ty máš niekoľko scenárov, ale nevieš presne, ktorý scenár bude nasledovať. Hej? Čiže nevieš úplne presne povedať, že keď urobíš toto, tak sa stane toto. Tak toto nefunguje. Čiže len musíme nejakým spôsobom skúšať, čo je fakt. Peťo mi, dúfam, potvrdí, je Európa ale najrýchlejšie sa oteplujúci kontinent. Čiže tie dopady alebo ten vplyv na Európu je asi najväčší. Čiže nemyslím si, že ostatné krajiny nerobia nič, pretože tá iniciatíva udržateľnosti je prijatá v rámci OSN. To nie je výmysel Európskej únie, ani ESG nie je vlastne výmysel Európskej únie. To všetko je iniciatíva celosvetová a zapojili sa do toho všetky krajiny sveta nejakým spôsobom. Ja tak rada sledujem Indiu a tam sa robí aj napríklad reporting v oblasti udržateľnosti. Hej. Čiže určitým spôsobom tiež. Veľké čínske burzy viem, že vyžadujú od svojich členov, najväčšie myslím, že 3, že budú vykazovať informácie o udržateľnosti. Nie je pravda, že sa nerobí nikde nič. Tie opatrenia, akým spôsobom sa to robí, áno. Myslím si, že tá Európska únia robí asi najlepšie, ako vie, ale tým, že tie informácie nemáme ako napríklad pri kreditnom riziku, že vieme, že klienti s takýmto ratingom majú takúto pravdepodobnosť defaultu, ale to tu nevieme. Čiže je to otázka na čelných predstaviteľov Európskej únie, ale môžeme sa zamýšľať nad tým všetci. Každopádne, aj keď čokoľvek vymyslíme, ten výsledok není istý. Myslím si. OK. Čo dodať? Je tam určite iná rýchlosť zaradená, akú rýchlosť majú zaradené tie krajiny na tú dekarbonizáciu a tranzíciu. Čína má napríklad cieľ uhlíkovej neutrality 2060 a napriek tomu proste dosiahli svoje targety ciele, solárne ciele na 2030 už tento rok. Takže proste oni idú, proste to sú stava a možno, čo sme ešte nespomenuli, sú tie príležitosti z tohoto všetkého. Tam sú obrovské príležitosti. Dekarbonizácia je najväčšia investičná príležitosť podľa BlackRock. Prečo? No lebo ty keď do toho dáš tie peniaze a začneš vymýšľať, lebo veríš tomu, že od tých 5 rokov tá Európska únia tam zatlačí na tú uhlíkovú daň a nečakáš do poslednej chvíle, ale proste rozmýšľaš dopredu, že plánuješ, hej, že nechceš byť ten failing to plan is planning your own failure, ale pripravuješ sa na to a vymyslíš alternatívu súčasného zabehnutého produktu, napríklad cement. Cement je veľmi, veľmi uhlíkovo agresívna vec, ktorá proste spôsobuje, ja neviem,
13, 15, 20% uhlíkovej stopy globálne, podľa toho, koho sa spýtate. A proste v Švajčiarsku vymysleli, že keď zmiešajú odpad z niečoho, nejaké bobky, kozie bobky, dajú to zamiešať dokopy a proste tak majú z toho niečo, čo je silnejšie ako cement a s 10-tinovou uhlíkovou stopou. Teraz keď toto vymyslíš, nachystáš si to všetko, urobíš to, dáš to do masívnej produkcie, tak proste o 5 rokov, keď to nabehne mainstreamovo všetko toto, tak ty budeš proste král. Hej, a to je tá príležitosť, že keď sa začneme, a tá Čína to urobila veľmi dobre v tomto, že je tam veľa vecí, čo Čína, čo nemusím ani ja, ale proste oni to pochopili a podchytili to proste tie elektrické autá. Tie elektrické autá, áno, tlačilo sa tam veľa peňazí, štát to videl ako príležitosť, podchytili tie soláre a proste teraz si fičia. A všetci sa tu modlíme, že ako nás to a tam tých príkladov je strašne veľa. Kde tie príležitosti inovatívne sú. Verím, že ešte budeme mať čas, aby sme si niektoré príklady uviedli, lebo ľudia majú príklady veľmi radi, ale poďme teraz na tie otázky, lebo nám naozaj pribúdajú. Peťo Plochaň, môžeš ešte raz spomenúť ten online nástroj, ktorý uvádza odvetvia a hlavne rizika pre ne vyplývajúce? Materiály dostanú, že? Áno. No, bude to v tom PDF-ku a je tam Spojené národy, United Nations Environmental Program for Financial Institutions, UNEPFI. Keď si dá to človek do Google a dá, že Climate Risk for Industries, tak tam nájde, to je 6 alebo 7 dokumentov, každý sa zameriava na jednotlivý sektor a popisuje, že odporúča, čo banky majú robiť, aby ohodnotili ten sektor klimatické rizika. Teda firmy to môžu zobrať. To je ten jeden nástroj, hej, to sú dokumenty a potom tam je ten tool, asi to možno, že myslí od S&P, ktorý, neviem, ako sa to presne volá, tam je ten link tam, ale keď si dáte S&P ESG Risks Sectors, tak to pravdepodobne vyskočí na Google. Ale je tam link v tej prezentácii. Výborné, ďakujem. A táto otázka mi pripomína opäť našu analýzu Cost of Inaction, lebo my sme sa tam venovali téme Greenium, aj na základe tvojho popudu, lebo si nás na to upozornil. A tá otázka znie, aký bude percentuálny rozdiel medzi úrokovými sadzbami poskytovanými spoločnostiam so silnými a slabými výsledkami v oblasti ESG? Vyčísliť by som si to rozhodne netrúfla, koľko to presne bude. Určite bude tam nejaký rozdiel pri financovaní tých brown, alebo teda hnedých odvetví a tých zelených. Situácia je taká, že v podstate, ak aj v súčasnosti banky poskytujú nejaké výhody takýmto či už firmám alebo odvetviam, tak musia mať na túto výhodu nejaký zdroj. A tých motivov môže byť viacej. Zatiaľ regulátor takýto zdroj alebo takýto nástroj do rúk bank nedáva. Hej, čiže zatiaľ my nemáme nejakú hmatateľnú finančnú výhodu z toho, že by sme mali určité percento tých zelených úverov. Pokiaľ to banky zvýhodňujú, tak zvýhodňujú, napríklad naša banka vydala zelené bondy, čiže tam vzniklo nejaké to greenium, ktoré môžeme poskytnúť klientom. Niektoré bankové skupiny to dotujú vlastne in-house. Môžu byť rôzne prístupy, ale zatiaľ čo viem, jediný regulátor, ktorý zvýhodňuje zelené úvery, určitým spôsobom je Maďarská národná banka. Ale neviem o žiadnom inom zvýhodnení, čiže vyčísliť to teraz nevieme. Každopádne to bude určite otázka budúcnosti. Dobre, ďakujem. A toto bude opäť pravdepodobne otázka na teba, Danka. Sú nejaké špeciálne ESG metriky či ukazovatele, ktoré banky najviac zohľadňujú pri posudzovaní úverového rizika? Čo najviac zohľadňujeme, to si môžu pozrieť naši klienti v dotazníku, ktorý od nich žiadame. Čiže to sú tie informácie, ktoré sú dôležité. Ako sme spomínali, tá uhlíková stopa je dôležitá, pretože máme aj my stratégiu dekarbonizácie a aj my potrebujeme plniť tie ciele. Čiže uhlíková stopa je veľmi dôležitá. Tiež určité ESG rizika, ktoré sú vlastne aktuálne na našom území. Jasné, že riziko zvyšovania hladiny morí nie je také veľké, ale napríklad práve tie povodne je to povodňové riziko je vlastne tiež zahrnuté nejakým spôsobom, ale aj ESG-ové určité údaje sú dôležité, aj časť o riadení. Hej. Čiže čo je dôležité, je vlastne obsahom toho dotazníka. Dobre. Ďalšia otázka. Aké kroky je nutné podniknúť z dlhodobého a krátkeho hľadiska, aby sme zmiernili tieto riziká?
každé odvetvie to má inak, keďže sú viac ohrozené a menej ohrozené. Čiže, ale toto je vlastne aj niečo, čo budú firmy riešiť v rámci toho povinného reportingu, pretože tam v rámci tej analýzy, úvodnej analýzy materiality by si mali povedať, aké rizika ich ohrozujú a aké príležitosti sú. Hej. Je nejaká univerzálna rada, ktorá sa týka všetkých firiem bez ohľadu na segment? No tak pokiaľ je to firma, ktorá pôsobí na území Slovenska, tak môže vychádzať vlastne z rizik, ktoré sa týkajú Slovenska. Peťo, chceš na to zareagovať? Neviem, kde začať. Je veľa vecí, čo mi prebehlo hlavu, že to by som ešte to... Možno, že jeden krok... Asi začať sa zaujímať. Len ešte jeden krok sem späť, že čo ja som bol dosť šoknutý, že vždycky mám rád také veci, že našiel som pár dní dozadu, sme sa bavili, že Európa rýchlejšie je na to, či Európa alebo stredná Európa, že sa zrýchluje dvakrát rýchlejšie než zvyšok sveta. Čo som našiel, je analýza Swiss Re, ktorá sa pozerá na najviac exponované regióny na svete z pohľadu, ako veľmi sa treba očakávať intenzifikáciu extrémneho počasia, teda fyzického rizika. Sú krajiny, Filipíny, kde proste ročne stojí 3% HDP, všetky tie monzúny a tak ďalej. Oni s tým žijú, chápu a proste tá zmena tam bude nejaká, ale oni už tu sú nastavení. My tuto sme nastavení nejako, že proste nejaká úroveň toho, tých škôd sme na to zvyknutí. Dve krajiny globálne, kde bude najviac intenzifikovaný výskyt a intenzita extrémnych prejavov počasia, povodní, Poľsko, Česká republika. Slovensko tam nie, lebo Slovensko je príliš malá, aby ho zahrnuli do nejakých analýz. To si nevšimli, že existuje Slovensko. Ja som bol z toho že stredná Európa je podľa týchto analýz, a Swiss naozaj vedia, čo robia, lebo oni majú všetky tie zaisťovacké, vlastne oni vidia, kde tie straty sa dejú, takže robia analýzy, manažujú klimatické riziká, takže podľa nich to stredná Európa je naozaj, kde sa to bude najviac intenzifikovať. Takže my sa musíme pripraviť globálne na najväčšiu zmenu toho výskytu tých rizik. Znamená to podľa teba, že ako keby tá adaptácia na zmenu a že nerobíme opatrenia? Že aj kvôli tomu, že nerobia opatrenia tej krajine? To sme v tom nevinne. My sme proste len však ako prúdi, monzúny, vzdušné prúdy, morské prúdy. Proste to tým, ako Slovensko je, geograficky rozdielne, kde sa nachádzame. Čiže úroveň adaptácie akože neposudzovali, hej? Len tie rizika. To už výskyt a intenzita, hej, že to, že sa objaví niečo, hej, že príde tá búrka, to že tá adaptácia to nezmení. Adaptácia, my nevieme zmeniť to adaptáciou, že proste tá búrka tu príde. Hej? Čo vieme, čo je adaptácia, že dobre, chápeme, že tá búrka tu príde a poďme sa prichystať na to, ale nie na to, čo sa deje teraz. Keď už niečo robím, tak sa pripravím na to, že príde o 10-20 rokov, že lebo o tých 10-20 rokov podľa Swiss Re bude úplne iná káva, než to, čo máme teraz. To isté hovorí aj ECB. No. Že tie rizika sú dôležité hlavne v strednodobom a dlhodobom horizonte, že úvery sú v podstate krátkodobé, gro tých úverov a že práve tie následky prídu v stredno- a dlhodobom horizonte. Takže treba preskočiť to krátkodobé hľadisko a rovno sa sústrediť na tie dlhodobé opatrenia? Tam zase to krátkodobé, to je to tranzitné riziko. To najbližších 5 rokov, že odkiaľ budú čo nás najviac dopáli je to tranzitné riziko a záleží, kde sa nachádzame zase, hej, že keď som tam robil školenie pre regulátorov na Bahamách, tak proste oni sú celí len z toho fyzického rizika tranzitné neriešia. Jasné. Takže záleží, kde sa nachádzame. No. Takže čo tie firmy majú robiť, to bola otázka. V prvom rade potrebujem to riešiť. Čo znamená, že riešiť? Vytvorím si tím, ktorý sa tým zaoberá, robia analýzy. Na to, aby som niečo manažoval, potrebujem to identifikovať, počítať, reportovať, monitorovať. A potom sa môžeme rozprávať o tom, že čo vieme spraviť. Hej. Sú nástroje, v tých guidoch, tých odporúčaniach sú proste aj odporúčania. Čo poľnohospodársky sektor môže spraviť, aby znížil fyzické a tranzitné rizika. Napríklad to si môžeme pozrieť. Ale hlavne sa potrebujeme, ak to ešte neriešime aktívne, tak sa musíme na to naozaj začať aktívne pozerať. A zase poviem, to vykazovanie 800 krát bol spomenuté riziko na 300 stranách regulácie. Proste tam to všetko musí ísť a potom aby to banky mohli analyzovať. A aby mohli robiť lepšie rozhodnutia. Banky nebudú do nekonečna posielať dotazníky a vypýtovať, že ten plán je, že to sa digitalizuje, budú centrálne registre a banky si to tam nájdu všetci. A nielen banky, investori, riešime ten supply chain, hej, že takže tam bude ten veľký dopad určite. Takže zaujímať sa, vytvoriť si procesy,
Uhlíková stopa, to je proste alfa omega všetkého a potom to príde teraz a potom dlhodobejšieho hľadiska sa zaoberať na to, že čo to fyzické riziko bude znamenať pre nás. Ja by som sa možno, Peťo, chytil tej myšlienky, lebo my sme sa už pred niekoľkými týždňami bavili o tvojej práci, ktorú robíš pre finančný sektor, ale spomínal si mi, že robíš nový projekt aj z hľadiska posudzovania rizik pre nefinančný sektor. Možno toto je ten moment, kedy môžeš aj našim divákom povedať o tom produkte viac, lebo je evidentné, že ľudia potrebujú odpovede. Jasné, teda nechcem tu robiť nejaké komerčná sopka. Pohode. Ja som začal školiť risk management odborníkov posvetený na risk. Tradičné rizika nejakých 5-6 rokov dozadu a posledných pár rokov to naozaj nabehlo na tie klimatické rizika. To je veľký záujem. Ale boli tu bankári. Z môjho pohľadu bankári už vedia, že čo ide, čo sa deje, hej. Že tam tá ECBčka, to odporúčania, to, ak si diváci všimli, to bolo 2020. Hej, že tu banky mali 4 roky na to, aby na to nabehli a plus tie regulácie, alebo aj tá CSRD vyžaduje obrovské množstvo vstupov na analýzu scenárií napríklad. Scenárií, tranzitné plány, to sú veci, kde proste firmy potrebujú ísť roky do budúcna, analyzovať, čo sa môže stať a tak ďalej. To nie sú veci, čo tie nefinančné korporáty sú bežne vystavené. Banky toto robia už 10 rokov. To je proste alfa, omega, proste risk managementu. Hej? Takže ja vidím ten priestor na tie nefinančné korporáty, kde takže postupne snažíme sa niečo rozbehnúť a možno spolu, možno cez nejaké iné platformy naozaj zvýšiť to uvedomenie sa o tých klimatických rizikách pre nefinančné korporáty. Takže asi tak to nechám. Dobre, ďakujem. Danka, toto asi bude otázka na teba. Budú sa posudzovať rizika aj pri schvaľovaní hypotekárneho úveru, napríklad pri kúpe rodinného domu fyzickou osobou? Áno, príde to aj tam, ale už v podstate aj teraz sa to určitým spôsobom deje, lebo jeden z našich produktov bol hypotéka pre modrú planétu a tam vlastne sme poskytovali mi nejaké zvýhodnenie na také nehnuteľnosti, ktoré sú energeticky efektívne. Hej. Čiže kvázi sa jedná o zelený úver a bude sa to vlastne posudzovať, áno, aj pri fyzických osobách. Tá povodeň sa týka takisto fyzické ako právnické osoby, úplne rovnako. Takže dostaneme sa určite aj k tomu. Dobre. Môžem k tomu dodať? Nech sa páči. Čo vnímam veľmi je proste akože banky sa stále viacej a viacej zaujímajú na tú, že nie, že keď príde nová hypotéka, ale banka je jeden z najväčších proste majiteľov nehnuteľnosti, akože má ten kolaterál, má tam v tom svojom portfóliu v danej krajine, že banky proste majú tisícky domov vo svojom portfóliu, každý má nejakú hodnotu, ak ide hodnoty dole, tak to začínajú blikať kontrolky, loan to value, hej, že čo je, to znamená, že banka nechce, aby išli ceny dole. A teraz máme situáciu, realitný trh, prichádzajú požiadavky na dekarbonizáciu realitného trhu. Uhlíkovo neutrálne domy od 2030. Povinné solárne panely od roku neviem čo. To znamená, keď banka neurobí nič, prídu teraz zrazu nové domy prichádzajú, tak už sú energeticky efektívne. V Anglicku je zákon, ktorý nedovolí prenajímať nehnuteľnosť, pokiaľ má nižšiu energetickú efektívnosť, pokiaľ nejaký level. To znamená, že ty si kúpiš dom, a ideš ho prenajímať, zistíš, že musíš najprv zainvestovať 550 000 eur na to, aby bol energetický. A potom môžeš ho prenajímať. To znamená, hodnota toho domu ide dole. 500 alebo 50? Alebo záleží, kde si, čo za dom. 500 alebo 50. Pardon. A to znamená, že pre banky to musia riešiť už teraz. Už sa pozerajú, že aká je energetická efektívnosť našich portfólií, realitných kolaterálových portfólií. Že je to vlastne manažovanie aj tranzitného rizika. Nie je to len to tornádo, ktoré tam príde. Napríklad ING sleduje v Holandsku, má cieľ do roku 2030 znížiť uhlíkovú intenzitu svojho realitného kolaterálu, všetkých tých domov, ktoré majú, desiatky tisíc domov, o 50%. Ako to spravíš? No, ono, vieš, závisí od toho, aké sú tie portfólia bank. Tie sú akože iné, hej, rôzne, sú zložené z rôznych odvetví. Čiže možno, že niektorý klient potom povie, že tá banka chce to a táto a majú rôzny prístup, ale tie banky majú rôzne portfólia, hej. To neznamená, že to je ako cez kopírák. Také portfólia, a respektíve také odvetvie, aké majú, s nimi musia nejako pracovať. Čiže tá stratégia sa odvíja od toho, aké majú tie banky, akých majú klientov, hej.
Čiže môžu byť rôzne. Hej. Dobre, ja by som prešiel k ďalšej otázke, máme pred sebou posledných 10 minút. Richard Modrák z Kex Energy, čo je člen ESG klubu, sa pýta, objem respektíve pomer zelených úverov majú už dnes banky zo strany ECB definovaný nejaký progresívny časový rámec? Tak je to monitorované každopádne. Tieto čísla budú vykazované, už aj boli vykázané a áno, budú aj nejaké targety zrejme. Momentálne sa nachádzame v Európe priemere 5 až 10%. Všetky úverov sú už naviazané podľa EBI analýzy. No, tam treba povedať, že tam je to trošku tak triky, pretože keď ideme už do tohto detailu a hovoríme o tom indikátore GAR, Green Asset Ratio, to sú úvery, ktoré sú zosúladené s taxonómiou. Hej? Čiže je možné, že ten objem je oveľa vyšší, akurát ešte banky nemajú úplne podľa mňa tie schopnosti posúdiť vlastne, respektíve posúdiť u každého projektu to zosúladenie s taxonómiou. Hej? Čiže možno to už aj je, ale nemáme dokumenty, nemáme informácie, nemáme veľakrát ani kapacity na to, aby sme to robili, čiže toto číslo úplne, že podľa mňa neodráža realitu. Môže byť to úplne inde, môže to byť vyššie. Môže to byť vyššie, ale sú tam nejaké administratívne prekažky. Čiže akože by som to úplne pesimisticky nebrala. Možno je to oveľa viac. Bude rásť, určite. Ešte sekundička, že ako môže tá banka znížiť uhlíkovú stopu vo svojich tých kolateráloch. Len cez úvery. Áno. A tým, že banky proaktívne to volajú s tým zákazníkom. Hej, chceli by ste solárny panel, chceli by ste úver na solárny panel, úver na toto izoláciu, teplné čerpadlo, že sú banky, ktoré to využívajú na to, aby proaktívne si identifikovali zákazníkov, ktorým zavolajú a ponúknú im niečo bez toho, aby sa... No, priznám, že ja nie som úplne akože zástanca tohto prístupu, akože predať každému všetko, hej. Ja si myslím, že to podnikanie, ten business model svoj najlepšie pozná ten klient, hej. Čiže OK, môžeš mu dať nejaké alternatívy, že je možné to, aj to, ale že by som predávala nehlava nejaké riešenia, to technici určite, áno, to určite technici by povedali, hej, že nie každé riešenie je pre každého. Čiže to už je do značnej miery o klientovi, aby si povedal, že ktoré tie opatrenia sú pre ňoho užitočné, ktoré vie zrealizovať, chce zrealizovať, na ktoré má peniaze. Nie je všetko pre každého. Určite nie. OK. Otázka CSRD sa začala v januári a v prvej fáze sa týka bank a poisťovní. Okrem Národnej banky Slovenska a Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Prečo? No, je to v tej CSRD direktíve takto napísané, takže asi preto, že to boli subjekty, ktoré už mali reguláciu na FRD. Čiže predpokladám, neviem samozrejme úplne o motívoch, ale predpokladám, že tam je väčšia pripravenosť zo strany tých subjektov, viac sú pripravené kapacitne, viac vedia tie dáta dať dokopy, čiže myslím si, že kvôli tomuto. A potom sú to samozrejme také subjekty, ktoré sú najväčšie, majú najvýraznejší vplyv, čiže najlepšie je začať tými, ktorí ten vplyv majú naozaj veľký a postupne prechádzať na tie nižšie čísla, hej, na menšie vplyvy. A logicky podľa mňa, čím väčšia spoločnosť, tým väčší vplyv. Dobre. Mám tu poslednú sériu otázok, čas ešte máme. Iba krátky komentár, nehovorili sme o politických rizikách, ktoré vyplývajú z klimatických zmien a tie bohužiaľ už aj na Slovensku sú veľmi aktuálne. Nedávno sme mali voľby do Európskeho parlamentu, kde sa niektorým kandidátom, a treba povedať, nie úplne korektne podarilo urobiť z témy udržateľnosti ESG a Green Dealu strašiaka a na základe toho získavali politické body. Chvala Bohu, nepodarilo sa im získať možno tak, ako veľmi chceli, lebo všetci tí kandidáti, ktorí to postavili ako jednu z tých svojich tém, sa do Európskeho parlamentu nedostali. Čo je pozitívna informácia, na druhej strane treba brať do úvahy aj nejaký spoločenský vývoj v kontexte klimatických zmien, napríklad pri téme migrácie. Hej, tomu sme sa dnes vôbec nevenovali, ale je nám asi všetkým jasné, že v prípade takej dôležitej témy a takej náročne aj politickej spoločenskej témy, ako je migrácia, tu jednoducho môže nastať veľký posun obyvateľstva po celej planete v prípade toho, ak jednoducho niektoré časti sveta nebudú obyvateľné alebo budú mať problémy s
so základným prístupom k vode. To, čo sme zažili v uplynulých rokoch v Európe, to je možno iba kvapka oproti tomu, čo všetko môže prísť. Takže to iba taký krátky komentár, keď chcete, zareagujte, keď nechcete, nemusíte, ale ja jednoducho mám ten pocit a mám tú potrebu dávať stále na vedomie autoritám aj ten ako keby častokrát ten hrôzostrašnejší scenár, ktorý si teraz možno uvedomujeme, ale jednoducho treba mať merku a treba ho brať do úvahy, lebo zažili sme v posledných rokoch niekoľko čiernych labutí, s ktorými sme nerátali, ktoré sme neočakávali a oni proste prileteli. Je to určite aj politická téma, pretože to bude stáť strašne veľa peňazí, čokoľvek spravíme, či už nebudeme sa adaptovať, alebo či už nebudeme nejakým spôsobom mitigovať tie riziká, čiže kde sa to prejaví, bude nás to strašne veľa stáť, napríklad v zdravotníctve. Už teraz sú nejaké štatistiky o tom, koľko vlastne tie horúčavy stoja v Európe, koľko kolapsov, koľko úmrtí vlastne to spôsobuje. Bude to veľa stáť pri kompenzácii tých škôd, ktoré nastávajú, akákoľvek povodeň, všetka tá infraštruktúra štátu, polícia, záchranné zložky, toto všetko niečo stojí. A čítala som také scenáre, kde sa hovorilo, že Európa ani nebude mať ani na toto, ani na odstraňovanie takýchto základných vecí pri tých prírodných katastrofách a už vôbec nie na nejaké kompenzácie typu kompenzácie poľnohospodárom. Proste na to nebudú peniaze, alebo bude toho tak veľa. Takže je to politická debata a je to politická téma, pretože toto sú všetko voliči, ktorých sa to týka. Aj keď si myslia, že sa ich to netýka, ale naozaj kompenzácie niektorých odvetví, nie že by nechcela Európska únia alebo krajiny alebo štáty, proste na to nebudú peniaze, bude toho strašne veľa. Nechcem sa opäť vrácať do Holandska, ale vieme, že tam je tiež skúsenosť aj s politickým populizmom a veľmi, veľmi silná a je to jedna z tých tém, ale v každom prípade si myslím, že keď sme si na začiatku položili tú otázku, že či biznis prežije klimatické zmeny alebo ako môže prežiť klimatické zmeny, tak zdá sa, že tá otázka nebola prehnaná. A posledná otázka z toho vyplývajúca je tá, že čo môžeme vlastne urobiť preto, aby autority, či už na strane biznisu, lebo aj tam je stále veľa skeptikov a pochybovačov, alebo na strane verejného sektora jednoducho pochopili, že tá situácia je vážna a že sa ňou treba zaoberať. Je to ťažká debata a otvoril si veľmi ťažkú tému, hej, že len napríklad Trump v Amerike bol prezident, ktorý zrušil Parížskú klimatickú dohodu. Vyťahol Ameriku von a bez Ameriky proste to je veľmi komplikované. To znamená, ak bude zvolený, tak proste to znamená totál, že proste negatívny dopad na nejaký drive z americkej strany. To znamená, určite to vo veľkej miere ovplyvňuje, že ako sme efektívni. Za mňa bavme sa o tom čo najviac, rozprávame sa, ale zase je ťažko, aby nás nepokladali za slniečkárov, nazvem to tak, že ten terminus technicus na Slovensku, že bavme sa odborne, riešme tie dopady, tieto vykazovanie, to spraví veľkú zmenu, verím tomu, že si to ľudia začnú viacej uvedomovať, ale že tá debata s tým politickým momentom, čo tu máme, hej, že je ťažká, keď proste musíme vysvetľovať niektorým ľuďom, že či je zem plochá, alebo je guľatá. Hej, že rieši takéto témy potom, takže ťažká. Ale aj chopme sa príležitosti. Napríklad na Slovensku máme automaticky určitú konkurenčnú výhodu tým, že máme dobrý energetický mix. Napríklad. Čiže keď ideme do medzinárodných tendrov ako firma, tak automaticky proste máme tam nejaké malé plusko. Čiže chopme sa toho, ani reporting neberme ako niečo negatívne, veď neviem, finančák neriadi firmu pocitmi, riadi to cez nejaké dáta. Takisto, keď toto chceme riadiť, tak potrebujeme dáta. Čiže a nečakajme a nevyčkávajme, hej, že či sa to stane, či sa to nestane, či sa to zruší. Proste tá situácia a tie rizika tu s nami budú už navždy. Otázka je, ako silné budú. Tak hovorme o tom a keď nás nechcú počúvať, no tak kričme silnejšie. Neviem. Musíme o tom veľa hovoriť a hlavne vysvetľovať aj možno, že tie pozitíva. Danka, ďakujem, že si nakoniec tohto webinára do toho vniesla trochu slnka.
Aj keď to tak vonku nevyzerá, predpokladám, my sme tu uzavretí v tomto priestore, ale predpokladám, že vonku naďalej leje a zároveň obidvom vám veľmi pekne ďakujem. Naozaj tak, ako to bolo v júni, keď sme sa bavili s Peťom Škirtom a s Gabikou Hetenievou, aj dnes to bolo veľmi informačne zaujímavé a pevne verím, že to oceňujú aj naši diváci. A pokiaľ máte záujem o tento webinár a jeho záznam, tak vám ho samozrejme pošleme, tak ako tým, ktorí bohužiaľ z rôznych časových dôvodov nemali možnosť sa tohto streamingu zúčastniť, takže to platí a zároveň, ak máte medzi sebou priateľov, pre ktorých by bola zaujímavá ponuka vstupu do ESG klubu alebo firmy, pre ktoré vyhodnocujete tak, že ESG klub môže byť pre ne zaujímavé, alebo viem, že ste medzi nami aj takí, ktorí nie ste členmi ESG klubu, tak skúste zvážiť túto možnosť. Ako som spomínal na začiatku, máme tam ešte 15 voľných členských miest a veľmi radi vás v rámci našej komunity firiem, pre ktoré je téma ESG dôležitá, uvítame. To je za dnes všetko, alebo pre dnes všetko. Ja môžem iba naznačiť, že vo webinároch ESG Focus budeme pokračovať a možno trošičku iba odtizujem, že v novembri by sme sa chceli venovať práve a zamerať sa na to slovičko, alebo na to písmenko S. Jednoducho a dnešný deň je toho opäť ako keby svedectvom, že keď hovoríme o ESG a udržateľnosti, tak viac to orientujeme na to písmenko E, ale nechceme byť macovskí ani voči tým ďalším písmenám, teda voči písmenu S a voči písmenu G a myslím si, že to písmenko S je veľmi, veľmi dôležité, lebo pokiaľ mám správnu informáciu, tak na Slovensku je približne 2,5 milióna ľudí v zamestnaneckom pomere, takže naozaj to písmenko S sa týka veľkého počtu ľudí a nebavíme sa iba o zamestnancoch, ale aj o iných zúčastnených komunitách, ktoré vlastne sú dôležité v kontexte ESG. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za to, že ste nás sledovali. Tešíme sa na ďalšie stretnutie, či už na pôde ESG klubu, alebo takto online a ďakujeme za vašu pozornosť.